stredu pokračovala 31. kolom najvyššia slovenská hokejová súťaž juniorov, v ktorom martinskí juniori privítali hráčov mestského mládežníckeho hokejového klubu Nitra. Po víkendových víťazstvách v pomere 4-3 na trestné strieľania a 5-2 proti hráčom bratislavského Slovana ťahali tentoraz martinskí juniori za kratší koniec. V prvej tretine inkasovali dvakrát, keď najskôr vylúčenie domáceho Likacheva potrestal Ridzoň. Krátko na to síce poslal zápas na začiatok Stročka, ktorý dokončil začaté Siakela s Čatlošom, no tento vyrovnávajúci gól bol zo strany domácich prvým a zároveň aj posledným. Kým teda Martinčanom sa na hokejky nalepila strelecká smola, naopak hostia boli pri chuti a postupne pridali ďalších 5 gólov, keď sa do listiny strelcov zapísali Kráľ, Molnár, Šramatý, Jandák a na 1-6 v neprospech domácich uzavrel Chomiščák. Vo všeobecnosti išlo o poriadne napätý a emóciami vybičovaný zápas a hráči odchádzali na trestnú lavicu ako na bežiacom páse. Už túto nedeľu dopoludne o pol 11:00 sa zverenci trénerského dua Žila Galamboš predstavia opäť na domácom ľade, kde si zmerajú sily s Banskobystrickými Baranmi. Iste sa im bude lepšie hrať, ak pritom nebudú sami a budú cítiť vašu podporu.